Rektor Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčine myslí aj na čerstvých prišielcov. Na neformálnom stretnutí v priestoroch Študentského centra s prvákmi diskutoval o zámeroch univerzity a študentskom živote, ale zvedavý bol aj na ich očakávania a prvotné dojmy. Cieľom stretnutia bolo našim študentom prvého ročníka priblížiť štúdium na univerzite, na našej univerzite, povedať, aké na univerzite máme fakulty, pracoviská, študijné programy, čím sa orientujeme do oblasti vzdelávania, čím do oblasti vedy, výskumu, ale na druhej strane aj v neformálnej diskusii som chcel počuť od študentov prvého ročníka také tie pilotné, prvotné ich názory na našu univerzitu, či tie prvé dni, týždne, ktoré absolvovali štúdium, či splnilo očakávania, alebo mali možno očakávania iné. Ako rektor univerzity musím robiť rozhodnutia a tie rozhodnutia sa ľahšie robia vtedy, keď poznáte názory. Poznáte názory svojich učiteľov, ale poznáte názory aj vlastných študentov. Bez toho to nejde. Nerozprával však len rektor, ale aj študenti. A to nie len tí noví, ale aj tí ostrieľaní, ktorí vedeniu univerzity vďačia za veľa. Mojím cieľom bola nejaká spätná väzba za to, ako mi počas štúdia na prvom stupni vysokoškolského štúdia pomáhali zvládať moje sťažené podmienky vzhľadom na môj zdravotný stav zhoršený. Dnešné stretnutie bolo celkom príjemné. Veľmi sa mi páči najmä prístup učiteľov, niektorých profesorov a to, že máme takých mladých profesorov. Musím sa priznať, že som mala o mnoho horšie pocity, keď som sem išla ako teraz. Čiže som viac menej spokojná, že som tu. Že som si práve túto univerzitu vybrala a uvidím, ako to bude prebiehať v ďalších ročníkoch. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.